No to je sila. Ty brďo, a že termál. No tak to bol fakt nápad sem ísť. To môžem ísť rovno domov. Fuj, to čo je v tej vode? Že biokúpalisko? No, ďakujem pekne. No, aspoň, že slnečne mi dali. No tak, ale... Takýto. Ja to môžem úplne ako... Sa aspoň trošku vyvalím. A teraz. Ani pivo, ani kofola. Ani langoš. Ani chlapi. Tak to je koniec. Ahoj, láska. Prosím ťa, daj ma na hlasný odposluch. No, dobre. Takže vy ma potrebujete. A ja potrebujem vás. Všetky ma potrebujete. A ja vás, aby svet fungoval. Aby sa veci diali tak, ako majú. Aby toto úbohé kúpalisko, kde je vám tak dobre, mohlo existovať. Pamätajte. Jednoduchý princíp. Ty potrebuješ mňa a ja teba. Už idem.